Je to ďalší diel série Scratch Cup. Čaká nás tu na oficiálnej stránke ďalšia prípravná úloha. Je to úloha číslo 8, navštevuj. Pozrieme sa dovnútra. V projekte sú skryté postavy chrobák. Ten je tu. Je skrytý. A Ben. Ben je tiež skrytý. Po štarte programu sa Ben umiestní na náhodné miesto sieti. Štvorčeková sieť. Nemen časti programu, ktoré sú už hotové, naprogramuj. Po štarte programu zmaž scénu a umiestni chrobáka do ľavého dolného rohu. Dokončí program pre chrobáka tak, aby sa dal po sieti pohybať všetkými šípkami. To znamená, že tu už máme niečo naznačené. Šípka vpravo. Keď chrobák navštívi Bena, prefarbí kostým Bena. Pridá aj ďalšie postavy, ktoré bude chrobáka navštivovať. Takže sme v chrobákovi. Mali by sme ho umiestniť do toho ľavého dolného rohu. Dáme si ho zobraziť. Vzhľad ukáž sa. A umiestnime ho do ľavého dolného rohu, čiže sem, to je minus 223, minus 162. Takže to je pohyb. Skoč na túto pozíciu, dáme si to sem. Obnovíme, je to tak, šípka doprava už funguje. Ostatné šípky nie, tak ideme ich dorobiť. Ak stlačím šípku vpravo, otočím sa smerom doprava a použijem choď. Jednoduchšie by vládať, alebo jednoduchšie to isté, keby som sa dal dopredu 30. Takže to je udalosť. Takže dáme udalosť po stlačení šípky vpravo. To máme, dáme šípka hore. Musíme nastaviť smer. Pripravím si naskôr všetky, aby som nemusel stále prepínať. Tu si dáme dole a ešte jedenkrát. Chýba nám doľava. Teraz si nastavíme tie príslušné smery. Keď pôjdeme nahor, tak to bude smer 0. Keď pôjdeme dole, tak to bude smer 180 a keď pôjdeme vľavo, to bude smer minus 90. No a už iba choď tam všade dáme. Choď. Choď. A choď. Vyskúšame to. Doprava, nahor, doľava, nadol. Na náhodné miesto máme umiestniť Bena. Komplikovanie sa umiestňuje na náhodné miesto. Takže umiestnenie už je, treba ho iba zobraziť. Ukáž sa. Takže máme tu aj toho Bena a teraz musíme naprogramovať ten chrobák je otočený takto. Smer 180. Dáme ho radšej. Nie začína takto. Smer 90. Alebo si zapamätáš, ako to skončilo? No, na to sa pozrieme. Zelená zastávka. Stále mi ho dáva takto. A to je v podstate jedno. Aj tak sa otočí príslušným smerom, ktorým sa pohnem. Dobre, to by nemalo vadiť. Teraz ideme tú kolíziu. Ideme na chrobáka. A tú kolíziu budeme zisťovať vždy. Takže musíme dať podmienku. Alebo urobíme si nový blok kolízia. Nový blok
Zistujeme, že či je to kolízia. Nazveme to kolízia s otáznikom. OK. Blok kolízia. Tam bude, že ak sa chrobák dotýka, to bude čo? Zisťovanie. Zistíme, či sa dotýka. Ak chrobák sa dotýka Bena, tak pošleme Benovi správu, aby si zmenil kostým. Poslať správu, to by mohla byť udalosť, poslať správu. Vyšli správu. Dáme novú správu. Dotyk. No a Ben tú správu príjme. Takže po prijati správy dotyk. Čo urobí Ben? Pozrieme si, aký má Ben. Aké má Ben kostýmy. Iba jeden. To som prekvapený. Myslel som, že bude mať tých kostýmov viacej. Ben. Pozrieme si, či ho nájdeme v tomto knižnici. Ben. Ben B, Ben C. Zaujímavé, že tu je iba táto farba. Dáme, že ľudia. Môžeme si urobiť vlastný kostým. Tu máme tento kostým. Niekde tu bude naklonovať. Kopíruj. Nie, to nebude, tak treba zistiť. Ale keď je to kostým Bende, mal by niekde kostým iný. Pravé tlačítko duplikuj. Takto. A ideme zmeniť farbu. Vyplň bude, aby to bolo úplne pekne viditeľná zelená. Dobre, takže meno bude Ben D2 alebo druhý kostým. Scenár. Po prijati správy dotyk, zlat. Zmeň kostým. Alebo dáme ďalší kostým. Uvidíme, čo to urobí. Či to nebude blikať. Vyskúšame to. Ideme k Benovi. Dotkli sme sa ho. A zelený kostým. Dobre, ešte raz to vyskúšame. Teraz je ten Ben celkom blízko, ale zelený kostým má. Zatiaľ nám to nejako nefunguje. By mal začínať ten Ben s týmto kostýmom na úvod. Tak. A teraz keď idem, narazím, nič sa nedeje. Prečo? Dáme si scenáre. Po prijatie správy dotyk, ďalší kostým. Správa dotyk sa posiela kedy? Aha, ja som si ten blok kolízia pripravil, ale nikdy som ten blok nevolal. Takže zavoláme ho aj tu. Po každom stlačení budeme zisťovať, či tá kolízia nastala. Tak, ideme to vyskúšať. Teraz je ten Ben pomerne ďaleko. Zelený, červený. To je to, že sa ten kostým stále mení. Aké je zadanie?
prefarbí kostým Bena, keď navštíví. No, môžeme to brať takto, alebo môžem ten kostým nastaviť na pevno. Tu môžem dať, že nie je ďalší kostým, aby sa to nemenilo pri každom dotyku, ale sa mi to páči aj celkom takto. Neviem, ako to mysleli autori úlohy. Dám to takto a zostane stále zelený. Ako zabezpečiť, aby pri štarte mal ten kostým červený. Musíme to ešte zmeniť. Dáme ukáž sa a pri štarte mu dáme ten kostým na takýto. Na červený. Aby sme ho mohli zmeniť na zelený. A zelený už potom zostane bez hľadu na to, koľko razy to pretínam. Ak chcete mať to blikanie, tak dajte ďalší kostým. Má tam byť ešte nejaká ďalšia postava. Tak skúsime si nájsť takú postavu, ktorú ľahko prefarbíme. Dáme si tam, dajme tomu, medveďa. Alebo balerínu. Čo sa bude ľahko meniť pozadie. Dáme túto postavu, tá je celkom veľká, takže veľkosť zmenšíme na 25%, no to by už šlo, možno až aj 20. Pozrieme si, aké má tá postava kostýmy, tam ich je, nie, to sa zmení na úplne inú postavu. Takže toto by sme mohli aj vymazať. Vymazať. Necháme iba toto, urobíme kopiu, duplikujeme a zmeníme farbu na nejakú úplne inú. Meníme to na zelenú vždy. Dobre. Tuto postavu tiež niekde náhodne umiestnime podľa vzoru Bena. Tuto sa mi zdá byť príliš komplikované, skúsim to dať iba takto. Udalosť, zelená zastávka, pri štarte je aká, dáme, aby nebola neviditeľná, dáme ju skočiť na náhodnú pozíciu, dáme vzhľad. Ukáž sa, čo tam my nepotrebujeme, aby sa zobrazila nič. Dobre. No a musíme kontrolovať ten dotyk. Chcel by som to premenovať. To sa môže tu. Dáme postavička. Dobre, ideme k chrobákovi, takže pri tej kolízii budeme zisťovať, či sa dotýka Bena. Ak sa dotýka Bena, vyšle správu. Môžeme dať to isté, dáme duplikuj. Ak sa dotýkaš postavičky, tak tiež pošli správu dotyk. A zmeníme to podobne ako pri Benovi. Teraz si nakopírujeme toto a dá sa to preniesť do postavičky takto. Dá. A nie, to je iné. Prilepiť. Skúsim to nakopírovať. Pravé tlačítko dupliku, nedá sa. Chcel som to použiť aj tam. Ale preniesť to nedokážem. Možno, že to ide. Takže je to udalosť. Po prijatí správy dotyk, vzhľad, zmeň kostým na toto zostalo tak. Ale to sa nezmenil, aj keď som zmenil názov.
to zostalo tak. No, ideme to vyskúšať, či to bude v poriadku. Takže postaviť, tam mám dve. Naskôr idem na tú novú a opäť má zelenú. Takže ešte to upravím. To úvodné, že aby použil kostým tento. Zmazať a ideme na to. Či sa zmení aj táto postava na zelenú. Dobre. A prečo je Ben zelený? Nenastavil som mu tam na úvod, že má mať kostým Bende. A kostým Bende je tento. A prečo to nezmenilo? Zaujímavé. Jaj. Tá správa dotyk. No uvidíme, pozrieme sa, aká je tam chýba. Celkom poučná. Keď sa dotknem prvej postavy, sa vyšle tá správa dotyk. Ale vyšle sa obidvom postavám. Takže musíme program upraviť. Tu bude správa dotyk a musíme tú správu odlišiť. Nová správa, to bude dotyk druhej postavy, dotyk 2. A druhá postavička musí reagovať na dotyk 2. Pekná chyba, som rád, že som ju urobil v podstate. Takže teraz ideme na prvú postavu, zelená. Vidíme, že Ben nereaguje a Ben zareaguje až teraz. Super, hotovo.